Zatvorte oči a nechajte sa unášať vlastným dychom. Nádych ako lúč svetla, ktorý sa prebíja rannou hmlou. Výdych ako rieka, čo odnáša kamene bôľu ďaleko od vás. Vaše telo je chrámom ticha. Každý sval sa uvoľňuje ako kvet, ktorý sa otvára rannému slnku. Srdce spomaľuje, bije do rytmu večnosti. Predstavte si, že kráčate bosí po mäkkej tráve. Každý krok je modlitbou, každé zastavenie zázrakom. Nad vami nebo, hlboké a nekonečné. Pod vami zem, ktorá vás nesie a objíma. Nádych. Prijímate mier. Výdych. Púšťate všetko, čo vám už neslúži. Ste prameňom, ktorý nikdy nevysychá. Ste pokojom, ktorý sa nedá zlomiť. Ste prítomnosťou, čistou a žiarivou. Nechajte myšlienky plynúť ako oblaky. Prichádzajú a odchádzajú. Vy však zostávate jasný, tichý, večný. Dých sa stáva poéziou. Ticho sa stáva hudbou a vy sa stávate nekonečným priestorom, v ktorom je všetko možné.